Takže čaute, vítajte pri ďalšom videu, alebo teda pri pokračovaní videa. V prvom dieli ste mohli vidieť, alebo sme si skoro ukázali, ako vypodložkovať kolesa. Takže kolesa už máme vytiahnuté vonka, takisto aj s podložkami. Takže teraz to ideme všetko premazať. Používam takúto vazelínu na ložiska a na kolesa. A na vzducharinu budeme používať takúto zelenú. Kde v piči tá šrobka more zase. Mňa ujebe more, ja tu šrobky zase zvládam. Bo poďme robiť najlepšie. Takže keď máme MOSFET vložený, zakrútime ho späť. Teraz si pekne usporiadame káble do týchto drážok, takže fastony pôjdu do ručky na motor, jeden konektor pôjde smerom do pažby. Tak aby ste ich nepoškodili, nepolámali a zároveň aby vám nezavadzali. No nekokot. Bahaj s káblami. Káble máme upratané, jak to povedia elektrikári. Káble upratané. Premažeme si ložiska tak zľahka len, netreba ich dávať veľa. Takisto to spravíme aj na druhej časti. Takže ideme si tam vložiť kolesa. Prvé stredové koleso, ako druhé koleso dáme piestové koleso, dáme si tam vzducharinu, vložíme si tu na pružinu na páčku podávača, aby tá páčka podávača tlačila smerom dovonka, na to slúži táto pružinka. Ideme si tam vložiť spúšť, na ktorej je pružinka, vložíme si západku spätného chodu, teraz si tam môžeme vložiť trň s pružinou, chytíme si šrobováčik, vložíme do trňa pružiny, podržíme ho tam. Je fajn, keď si ho takto pridržíte, to je tá nevýhoda, keď nie je rýchlo vymyteľný trň, že to musíte takto držať. Mecháč máme zakrútený, teraz si môžeme vyskúšať, či sa nám krútia kolesa, či idú ľahúčko. Ako vidíte, idú ľahúčko. Takže keď takto máme mecháč zložený, doskladáme ešte pár posledných vecí. Tu si vložíme pružinku, tu dávajte pozor, aby vám neodletela, bo už ju nenájdete v živote. A už je v piči. Nie, ďaká Bohu, som saveol. Takže to máme takisto už zakrútené. Môžeme sa zobrať telo, do ktorého si ideme teraz vložiť mecháč. Mecháč vkladáme do tela takým štýlom, že dáme si káble, ktoré nám idú do pažby, káble, ktoré nám idú do pažbičky, takže kde sa nachádza motor, v móde semi. Teraz si vložíme stredový pin, vložíme si koncový pin, zakrútime pažbičku. Takže keď už máme zakrútený jeden pin, druhý, máme zakrútenú aj pažbičku alebo rúčku, kde ide motor, to už je na vás, ako si to pomenujete. Plusový, mínusový, vložíme si tam motor, na ktorom je pružinka. To na to slúži vlastne, ako sme si vravili v prvom videu, táto šroba. Touto šrobou, keď krútite, tak pritláčate motor, ktorý je na pružine. Takže tým pádom ho takto stláčate. Ideme si tam vložiť motor. Takisto treba dávať pozor na fastony. Keď sú nové fastony, alebo máte novú kabeláž, je dôležité si ho ohnúť, tak aby ste ho nezlomili a s citom ho dať dovnútra. A myslím tým faston. Strčiť ho jemne dovnútra. Takže keď už motor máme dnuka, máme zakrútenú aj pätku. Tú šrobu ani nekrúte, nechajte ju tak ako bola. Ideme si založiť baterku. Baterka založená. Safe. Semi. Full auto. Semi. Safe. Baterku si môžeme odpojiť. Ideme si späť založiť vypúšťač zásobníka. Vypúšťač zásobníka máme založený. Teraz si ideme založiť vrchný diel zbrane. Utesnil som aj hobab komoru s hlavňou. Používam teflónovú pásku na to. Vložíme ju dovnútra. Vložíme si telo. Páku záveru trošku dáme dozadu. Vložíme tam pin. Pin je tu vyrezaný. Tou vyrezanou stranou sa dáva k tomuto. Čo akože fajn vymysleli. Máme vložený. Svetla mi tu už svietia. Zakrútime imbusovú šrobu.
Dáme si tam oko popruhu, takisto kábel cez oko popruhu. Teraz nás ešte pažbu, kde som dal. Boha, kde som dal tú pažbu? Ty vole, kde som dal pažbu s tubusom? Keď už sme našli tubus, vložíme kábel do tubusu. Tubus musí sedieť v týchto drážkach. Teraz túto šrobu vložíme do tubusu a zakrútime ju o trň pružiny. Dotiahneme túto maticu a trošku ju klepneme. Kvázi to zakontrujeme. Stačí zľahka, netreba tam buchať, ak by ste tam stoku klinec zabíjali. Kábel si mierne ohneme, vložíme ho do tubusu, aby vám nezavadzal. Keď budete dávať pažbu, nasunieme pažbu, stlačíme do dola. Pažba založená, otvoríme si pätku, kábel, ktorý sme tam vsunuli, si môžeme vysunúť späť, vytiahnuť ho teda, založiť baterku, vsunieme ju do týchto dvoch komôr, ktoré mám na pažbe, založíme pätku. Ako vidíte, tak táto pažba už toho trošku má za sebou, ktorý sme mali a vyskúšame si to semi. Full auto. Semi. Safe. Takže to by bolo k zloženiu zbraní. Týmto by som ukončil toto video. Dúfam, že sa ti páčilo. Budem rád, ak tam zanecháš like, dáš tam odberík. Do komentára môžeš kľudne napísať, či sa ti toto video páčilo, čo by si chcel vidieť v druhom videu, ak ti toto video pomohlo pri tvojej zbrani, ktorú si chcel zložiť, alebo rozložiť, alebo založiť, alebo aj preložiť. Je to na tebe. Čaute.